Na úvod treba povedať, že komisia sa zbláznila. Že napriek tomu, že teda rozpočet Európskej únie na ďalších 7 rokov je takmer dvojnásobný oproti tomu, čo bol teraz. Z 1,2 bilióna na 2 bilióny? Na 2 približne, hej, na 2 bilióny, čiže to je 2000 miliárd eur. Ani ja si to neviem predstaviť. Nikto z nás, ktorý toto bude sledovať tú našu diskusiu, si nevie predstaviť, čo to je 2 bilióny. To je strašne veľa peniazí, čiže 2000 miliárd eur je ten rozpočet, ktorý je momentálne naplánovaný. Ja to poviem, ako to ja vnímam. Že povedz. Európska únia má skoro 2-krát väčší rozpočet. Navrhuje od roku 28. Poľnohospodárom dáva o 1/3 v číslach. Či to je len 1/3 menší rozpočet, keby som k tomu pripočítal infláciu a ďalšie veci, tak tá podľa mňa ešte väčšia. Ešte menej dostávame, nie len 30%. Čiže úplná skratka. Viacej na zbrane, viacej na zbrojenie a menej pre poľnohospodárov, menej pre potravinárov. Čiže my vedome ideme ohrozovať, poviem to tak teraz, že európsku potravinovú sebestačnosť a bezpečnosť tým, že ideme dávať viacej na zbraň. Najhoršie na tom je to, že chcú ešte naviazať, sa mi zdá, opravom, ak je to tak, ak to tak nie je, tie európske zdroje, čiže tie, ktoré budeme dostávať, budeme musieť byť právne, či ako to tam bolo naformulované, že budú môcť nám zastaviť všetky toky peňazí, keď nebudeme spĺňať právny štát. Právny štát, a tieto veci. Áno, to je Vieš, vlastne... len potom sa dostaneme do štádia, že hoci čo si vymyslíme, že mne sa najpáči tá garnitúra, tak však my to tu zažívame rôznymi listami, ktoré nám posielajú progresívci do Bruselu a spôsobujú nám s tým veľké problémy. Rôzne vymyslené veci, copyrighty cez denník a smečko, ktoré sa posielajú do Bruselu a potom vysvetľujeme, a že to tak vôbec nie je, musíme to a tak ďalej, však samozrejme, že to zahlcuje. Tak potom tiež sa niekto hocikto takto nájde a napíše nejaké nezmysluplné veci, blúdy, klamstva. A potom proste sa bude politicky rozhodovať a zastavovať peniaze pre jednotlivé krajiny. Ako to určite nie je správna cesta. Ja som z Prievidze z Hornej Nitry a tam bola dlhodobo téma tej transformácie regiónu Hornej Nitry, ukončenie ťažby, výroba elektriky z uhlia. A tam protestovali z Greenpeaceáci na tej jednej veži v tých XY rokov dozadu. Ja si to pamätám, keď sa vtedy to bola šéfka Greenpeaceu a sa vyjadrovala do televízie. A keď sa teda protestovali proti tej výrobe elektriky z toho uhlia, tak ona, taká typická hláška, aj to dávali, že ona tak povedala, že však ona si ten televízor pozrie aj pri sviečke, že ona nepotrebuje si svietiť. Hej. Tak sme sa tak troška zasmiali, že však ten televízor je tiež na tú elektriku, ale v pohode. Nemôže byť nejaký postavený biznis, že niekto zarába, ja neviem, že 70% má na masle, 80% má, že proste určite, keď dokáže byť niečo regulované, ako doprava je regulovaná, tam je nejaký oprávnený zisk, nejakých 6,5% maximálne. A prečo by aj tie potraviny určitým spôsobom neboli nejaké základné potraviny, nejaké základné, ja neviem, od masla, mlieka, môže chlieb a tak ďalej, že regulované nejakou maximálnou možnou obchodnou prírážkou. Poviem to tak, že nemal by podľa mňa dostávať takú podporu poľnohospodár, ktorý má 2-3 tisíc hektárov, pestuje iba 3-4 plodiny, zamestnáva 10 ľudí a neskutočné zisky a haciendy všelijaké nakúpené po celom svete pomaly. Hej? Sú takí všelijakí. A skôr podporujem poľnohospodára, ktorý má 2000 hektárov, zamestnáva 100 ľudí, má nejakú živočíšnu výrobu, pestuje možno nejaké ovocie, nejakú zeleninu a nejaké veci. A takýchto by sme mali podporovať. A tým pádom vieme viacej mať svojho ovocia, viacej zeleniny. Teraz tiež sme podporili množstvo projektov na uskladnenie zeleniny napríklad pre veľkých zeleninárov na Slovensku, kde on uskladní teraz, keď bude vykopávať, napríklad vyberať od zemiakov cibule, on to uskladní tak, že to až do ďalšej sezóny bude vedieť preskladniť a vlastne počas celej sezóny mimo budeme môcť mať slovenské zemiaky, slovenskú cibulu napríklad.